Pri mikrofóne kapitán Nitry Peter Kašper. Peťo, aké sú pocity po zápase, kde naozaj rozhodovali maličkosti a prehrali ste tesne v semifinále Slovenského pohára s Košicami? Boli to, no. Každá prehra boli v podstate či mňa, či ostatných mojich spoluhráčov. Ťažko sa k tomu vyjadrovať, lebo prehra 3-2, Košice boli favorit, ale myslím si, že sme ich potrapili. Ale kebyže my trošku rozumnejšie, umnejšie a hráme to, čo si povieme, že máme hrať, tak dneska by nevyhrali. V čom myslíš, že boli práve tie konkrétnosti alebo detaily, ktoré si spomínal? Sú to nejaké maličkosti, ťažko vypichnúť. Nebudem to prezrazať, aby oni náhodou do play-offu nevedeli, že čo na nich funguje a čo na nich nie. Ale boli to fakt nejaké také taktické pokyny, kedy sme vedeli, kedy čo máme brániť, kedy sme vedeli, kedy kto má útočiť, ako má útočiť. A najviac mňa osobne mrzí to kvantum chýb. Lebo za posledné 3 roky, keď sme trénovali s Marekom, alebo respektíve hrali s Marekom Kardošom, mali sme síce iné zloženie družstva, ale my dokážeme teraz v jednom sete urobiť toľko chýb, ako niekedy za celý zápas sme urobili. A mňa toto najviac mrzí, lebo to je taká bolestka, že super nemusí v podstate urobiť nič a my mu darujeme ten bod, však nech si ho super zaslúži. O to ide vo volejbale. Kto urobí menej chýb, tak ten vyhráva a my ich robíme strašne veľa a proti takým superom, ako sú Košice, tak sa nám to vypomstieva. Zdá sa, že pre Nitru je pohár zakliatý, ešte nikdy ho nevyhrala v histórii, aj keď patrí k top týmom už niekoľko rokov. V čom to je? Je to jeden víkend? Neviem, v čom to je. V podstate prvé roky, keď som tu bol za Nitru, aj keď sme sa s Marekom nejako pripravovali na tú sezónu, tak vrchol nebol až pohár. Je to akože áno, prestíž, super, ale my sme sa vždycky snažili načasovať tú najlepšiu formu na play-off. Takže to nám vychádzalo. Tohto roku sme sa snažili načasovať formu aj teraz. Dostali sme fakt silného supera a s takouto hrou, akú predvádzame, tak sme si asi nezaslúžili vyhrať. Humenská atmosféra, ako na teba zapôsobila po dlhých rokoch, si sa tu predstavil, aj keď v inom drese. Takže čo hovoríš na atmosféru dneska v hale? Atmosféra bola výborná. Keby sa tu vrátil volejbal, tak to by bolo pre Slovenské veľké plus. Ľudia, bolo ich aj veľa. A ich bolo počuť. Ja im chcem poďakovať za to, že sa tu dostavili, že boli na našom zápase, že tlieskali, fandili a verím, že aj zajtra ešte dojdu, hoci už my tu nebudeme a že budú povzbudzovať. Tak ja by som poprial Humenému, že by sa tu volejbal vrátil, lebo aj kvôli tým fanúšikom si to zaslúži. A si postretával možno veľa známych tvári? Stretol som, no, veľmi. Lebo dneska ráno sme tu mali ešte predzápasový tréning, tak kade koho som postretával, potom som sa bol hlavne pozrieť na prvý set, ako hral Prešov. Teoreticky som rozmýšľal nad tým, že ak postupíme do finále, aby som videl, že čo hrajú, aby som mal aspoň predstavu, že čo, tak aspoň jeden set som si chcel pozrieť. No a v tom dáve, koľko tu bolo tých divákov, tak bolo strašne veľa známych. Ja som sa v podstate stadial, to nevedel dostať. Takže všetci ma milo privítali, ja im za to ďakujem a snáď sa budeme vidieť častejšie. Tipni si, kto vyhrá Slovenský pohár? Fandím Košicem. Peťo, ďakujem pekne. Želám veľa šťastia. Hej.